Koleno je ako most medzi bedrovým klbom a členkom. Pokope ho držia 4 hlavné väzy. Je to predný skrížený väz, zadný skrížený väz, vnútorný väz a vonkajší väz. Taktiež ho pokope držia svaly, čiže z prednej strany najmä kvadriceps a zo zadnej strany lítko a hamstringy. Pokiaľ máš bolesť pod jablčkom alebo v prednej strane kolena, môže ísť o patellofemorálny syndrom, kedy dochádza ku tlaku v tejto oblasti. Pri tomto probléme je potrebné posilniť svaly zo zadnej strany kolena, čiže hamstringy, lýtkové svaly, kvadriceps a uvoľniť šlachy v okolí jablčka. Na to vyskúšajte tento cvik. A nezabudnite na kvalitnú klubovú výživu, môžete vyskúšať náš Joint Komplex, ktorý zakúpite na našom e-shope www.rozhybto.sk. Ak sa ti video páčilo, tak sleduj tento kanál.